Tak, vítame vás u hry Borderlands. U našej novej let's play. Dáme si síťová hra. Spravíme novú. Dám si sa Začíname hrať od level 1. Za túto Siren. Takže založím verejnou hru. A ja budem hrať za Huntera. Dobre, je založená, pripoj sa. Čakaj, ešte mi nič nenašlo. Daj. Možno preto, že nemám hamaši zapnuté. Cez garenutý. A to by ti malo aj hama ešte ti treba, nie tak náhodou. Nie. Nebol by som si istý. Vtedy som mal hama zapnuté. Počkaj. Ja si musím vypnúť a zapnúť hru, čo si mi tu blbne. No tak ťa čakám. Snaď to povedia aj do toho hamaši. Čerstvie z autobusu. Lilith, také meno si nechám, to je husté. Lilith. Bum, bum, bum. No čo? Ešte čakaj, teraz mi to nezapína. Ne, co nám tady hapruje? Pasičky tu chodia. Čakám ťa. Nie. Už sa spúšťa. Aký mám saldo je, čo som už hral? Za ne 18 minút. No makaj starý, áno. Už sa to zapína. No. Doktor Net. Generál Knox. To bude tým hamaši. No čo našlo? Počkaj, ešte sa to zapína. Jezus, to máš také pomalé, ne? To tak dlho nezapína zase. No tak. Poď. Ľul, takže počkáme si. No, už. Ešte kúsok. No, prepni, preklikaj to rýchlo. No. Snaď ma nájde. No čak, snaď jo. No, Ja si tu. No tak sa Je tu niekto iný. Dobre, pripoď sa na mňa. Nemám dobrý charakter vybratý. Tak si vyber. A pripoj sa. Ne, Čakám ťa. som tu. Nie si. Ešte nie, ale už pripája. No si tu. Dobre. Že Mordekaj. To je jak Mordekajser. Ja si zmením to meno. Mordekaj. Ready. Hrát hru. Takže, více hráčů odolnější nepřátelé, lepší predmety. Skill. Jaká osnova. To je proste logika. Stále dáva ten istý obrázok, to je totálne nedorobené toto. Ale to je proste... To je typek, ten robot. Aby som ho kopol do toho jedného očka. Počkaj, nie to Kamoš tu. bojuje o život, bež k nemu a vyleč ho. Vtipné. Už si v hre? Ešte nie. Ja hrávam. A nie? Útokem zblízka na spoluhráče môžeš v kooperačnom modu zahájiť duel. Pokud kámo bojuje o život, bež k nemu a vyleč. Už ma to načítalo. Zahájime duel potom. Hej, see you next time. Čus. Haha, no si trapný. Yes. To je zaujímavé, že teraz na začiatku ťa nevidím. To nedorobili, lebo sme obidvaja na tom istom mieste, tým pádom sa nemôžeme vidieť. On sa volá Claptrap. A teraz on sa pozerá na teba, prečo sa nepozerá na mňa? Fakt? Vážne, ja stojím vedľa teba naľavo akože. To je také svinstvo.
No nastavujú. Ale fakt za túto slečnu som ešte nehral. Som prišiel na tú pištolku, ale tu dostaneš neskôr, tak to preto mi nešla. Tam mu nájdeš také bedne. Nazor, Dobre, máme ísť za ním. Veď bože, mám citlivú myšku, ty kokso, fakt. A ja mám nejakú citlivú. Veď neskač tam jak buzno, hej. Nemám akurát. On ma čaká, teba nečaká. Lebo to je, ty si ako hlavný tento, vieš. No veď dobre, bože môj. No rýchlo. Kámo, chcem si zmeniť meno. No vyzeráš jak taký typek z takého však. A ty hraj za babu, ty máš čo vraviť. No, jak ja si dám rúžovú asi, fakt. Pod prdu ako si dám. Co si nechám rúžové, počkaj, si dám takéto. Lepšie rúžové to bude. To si dáme tiež rúžovú. My to vyzeralo takto babsky. A dáme si zmena mena, dáme si donut. Nie, dáme to takto. Že TH a TH sa tam nedá. To čo? Aha. Enter. Ne, čo sa mi buglo. Dobre, už som. Ne, to čo, ja som si, mne to nešlo napísať meno, ja som klikol escape a všetko sa mi vrátilo späť. To je to sa ti vráti. To čo má byť? Kde je ten noob? Fuck, teraz tu tie auto nabehnú, nie? Prečo mi nejde nič napísať, omg? Proč? Sa mi to buglo nejako. What the fuck? No, už to ide. On do tej kadi budy. Ja tam budem prvý. Tak tam stoja sa za tebou. Shit, ten noob. No dobre, už som. Ako necháme, odkiaľ skáču, keď sa pozráš hore, tak to nepreskočia. Preskakovali. Pozor, už tu budú teraz. Také si mám menšie lagy, hej? Čo bude tým fraps? No, jak Fraps nemám. taký drsný. Počkaj, oni tu nabehnú, on ti otvorí vráta, ten. Ja viem. Ja vím. Fuck. To je to Už ide. Počkej, ja idem do toho. Ne, prečo sa to nedá vojsť? No, protivrátka, No, chlapček. rýchlo. Pozor, tuto budú. Čo myslíš, čo robím? Ne. Wilhelm, skap. Zle sa trefa toto zbraňou. Ja mám snažku, neviem, čo tu robí. Na blízko. Zabil! Došli mi naboje. Fucké. Počkaj, toto čo tu je? Mouse, weapon, seek to fire. Tu sa tak. To čo má byť? Som ho trafil a neskapal. Skápal, ale ja mám troška také trapné. Oh, super. Ešte tam je jeden vzadu. Ja mám také trapné lagy. To chápeš? Nemám náboje. Počkaj, idem si Také zmeniť peniaze, situáciu. juhu. Ty no. To je slabota Shit, toto ja- zbraň. A teraz mám už moc malú citlivosť. Ammo. Fakt nemám naboje. Jo, kill him. Veď a nedá čo Ja nechaj. nemám naboje, chápeš to? A oni tu nikdy nepadajú, ty mi bereš naboje. Ani jeden nemám, mám jeden náboj, posledný. Fakt, ako je to. Ja si stvinu si Hajzel, pobral náboj. hajzli boli naboje. Alebo prachy, teraz nie som si istý. Vyzeralo to ako naboje. Večko máš tento. Ja mám ruku. Máš naboje? Málo, ale 7 máš. Fakt, on ma nevidí. Use all my ammo. Poďme na ňo ručne. Headshot. No ammo. Nehýb sa. Headshot. Fajne napíše to, napíše, že kritika. Emo. To vidí. Tu nájdeš tie. So many to choose from. Dobre, mám skoro všetko som pobral. Ešte aj tento revolver som si zobral. Ty si hajzel, ty si mi zobral obidve pištole. Ty si taká svinia. Ale tu jednu nemám, fakt ako. Máš obidve, ja nemám ani jednu. Máš v inventári. V inventári možno. Počkaj, inventár som zapol. A nie, nemám ju.
Počkaj, máme. Máš ju, obidve máš. A nie, nemám. Máš ju, ty. Máš, ja nemám ani jednu. Peter, nie. Hej, mám ju. Bože, ty... Shit, počkaj, som si... Takže jednu ti dám, hej. Ty si taká svinia. Shit, bože. Teraz, počkaj, chcem... Nie, chcem tú červenú. Dobre, tu máš, ako ti mám hodiť? Vyhodí, tu máš. Kde je? Ty si svinia, ja som chcel tú červenú, lebo ona je presnejšia. Nevadí. Tebe sa skôr hodí táto, ty si lepší na blízko. Ale práve preto, že ty máš už jednu zbraň na diaľku. A kde je, čo tam ty beháš? A tu... Zase si zobral prachy, ty si taká Veď také ty nič nezbieráš, no tak čo sa má. Zbieram, ale ty to zober skôr. To je... Som zabudol, že tam boli, ja viem, že tam boli. Boom, headshot, ďalší. Ja ty to nenatáčaš, ty nemáš lagy. Nestrieľa sa ti zle. Strieľa sa mi, hej? Nemám naboj. Damn it! Shit! Som toho mŕtvych. No super! LOL! Kto ťa zabil? Zachránil ti život, to preto. Nie, lebo máš second win. Si zachránil život. Tuto si prehľadám a tu nájdeš hociaké náboje. A jo, pištolku som tam našiel. Smeťok bola pištol, ale... Ja si nemám náboje, borím. What the fuck? Tá druhá pištol je lepšia, alebo ona je rýchlejšia, takže toto si mi úplne na nič dal. S týmto nezabijem na blízko ani prst. No tak to ja za to už nemôžem. Môžeš, ty si svinia. Anyone need help? Ja lekárničku. Dávaj si pozor. To zabijú toho typka za chvíľu. Mám 6 nabojov. Zazmi. Ty si No svinia. tak kde si nechod za mnou a hľadaj dačo, nie? Stojíš pri mne. Si dávaj pozor, chlapče. Bože, tak... Je to jediná krabica, ktorá je na... Počkaj, nestrieľ ešte. Tu jem tam. Ja si berem toho, že je napravo. What the fuck, tak si ho neberem možno. A nie, berem si ho. Ďalšieho heda. Dobre, zabil som. I knew you were the right choice. Ja som zabil tých dvoch. Ja som zabil to jedného. I'll contact you again soon. No, pekne mám naboje, fajne. Som už toľko pobral. Tu bude ten typek, čo to musíš otvoriť. Aspoň ja som to tu. Ja viem. Chod za volím. I'm over here! Attention, citizen of Tu Firestone! dačo bude There is trepať. no cause Tam je for ten doktor. alarm. This new visitor has Ja resolved viem. the problem. Well, shoot. I thought I was a goner that time. Damn bandits won't leave us No, ale alone. dosť na hovno, Had to áno. lock the place up tight. I'll let you in. Come on. Damn it. Damn it. Blasted circuits are on the fritz again. Give it a go from the switch out there, would you? Poď, to zoberiem. Bože, ako keby som nevedel, kde je. Now that you've selected a mission, you will notice that a new icon has appeared on your heads-up display. to. That's a waypoint. The waypoint will tell you where you need to go, depending on what mission is currently Dobre, active in your dobre. mission log. Bože, veď to len otvorím. Tu je ten ďad. Teraz to je... Vyťahne tú pilku. Povajciach, pozri sa. Ní. Tak, ale neukázali to, ale on mu dal po vajciach, to je... Thanks yeah. for opening her up again. The name's Uveď, on ich To len odkryžuje. skrytá to don't čo- cena. cut on folks anymore since I lost my license. Teraz to je Now I zombie, keep si. the med vendors around here up and running. Jej, From the peňažky. vendors, Ty you noob. can buy all the healing Hej, tak you som could ever want from a Čo real za- Ešte tu je krabica jedna A len tu zabudol. ďalší. without the